Viktor Ariel González je 26-ročný inžinier z Havany. Po absolvovaní univerzity sa rozhodol vydať po stopách svojej mamy, ktorá je kubánskou nezávislou novinárkou. Na Kube to však pre Viktora znamená, že píše pod pseudonymom a publikuje len v digitálnych médiách alebo formou blogu. En los medios oficiales que hay en Cuba se puede encontrar oficiálne štátne médiá či tlačové orgány sú plné oslav vládnúcej strany a jej politických činov. Vyhýbajú sa nepohodlným otázkam, ktoré by mohli spochybniť politiku režimu. Raúl Castro sľuboval, že sa to zmení, ale nič sa nedeje. Bloger Viktor upozorňuje aj na to, že on ani jeho priatelia doma nemajú internet. Dôkazom vraj je aj odhad, že vo vyše 2-miliónovej Havane je len niekoľko stoviek počítačov. Internet v domácnostiach nie je možný. Pripojenie je veľmi drahé a štát nevytvoril potrebnú infraštruktúru. Nepozval napríklad spoločnosti zo zahraničia, aby zaviedli internet pre ľudí. Nezávislých novinárov na Kube učilo písať blogy aj občianske združenie Človek v ohrození. So známou blogerkou Joanny Sančezovou teraz tvoria digitálny denník s názvom 14,5. Na internet píšu preto, že je to lacnejšie a vyhnú sa aj mnohým právnym prekážkam. Ich texty totiž nie sú vždy v súlade s oficiálnou politikou štátu. Keď internetový denník zakladali, čelili vraj vyhrážkam, tie však neskôr prestali. Blogeri vraj nechcú byť nepriateľmi režimu, neútočia na vládu, len informujú o bežnom živote na Kube. Reflektujeme súčasnú kubánsku realitu, ktorá je v oficiálnych médiách skresľovaná. Vytvárame priestor pre ľudí, aby si zvykali aj na inú možnosť fungovania spoločnosti. Píšeme o sociálnych, ale aj kultúrnych témach. Politiku komentujeme formou stĺpčekov. Dôležitá pre nás je tiež otázka mladých ľudí, ktorí často nevedia, či ostať na Kube alebo odísť. S uverejňovaním príspevkov na internet pomáhajú Kubáncom spolupracovníci v španielskom Madride, kde problémy s cenzúrou či pripojením nie sú. Po zverejnení sa vraj texty medzi Kubáncami šíria rôzne, pomocou fotografií, obrazoviek počítačov aj cez mobily. Spoločným prianím štvorice kubánskych blogerov je, aby ich nezávislý internetový denník fungoval naďalej a sprevádzal Kubu aj po transformácii spoločnosti, teda po demokratizácii krajiny. Iba tak vraj bude možné vytvoriť na Kube potrebný dialóg o všetkých témach, vrátane politiky. Matúš Dávid, RTVS.